Pred nami je naša pravidelná relácia. Vítam vás pri jej sledovaní. Zápis do prvého ročníka, poľovnícke skúšky, okresné kolo Pythagoriády. Stolní tenisti odohrali ďalší dvojzápas. Okresné kolo v minifutbale chlapcov. Malí predškoláci z nášho mesta, ale aj okolitých dedín absolvovali zápis do prvého ročníka. Zápis prebiehal na oboch základných školách naraz. Na základnej škole Jozefa Cigera Hronského deti vítal už tradičný maskot v podobe slniečka. Po administratívnej časti si deti zobrali pani učiteľky, ktoré budú v budúcom školskom roku triednymi učiteľkami práve najmladších žiakov školy. Dnes máte zápis predškolákov do prvého ročníka. Čo všetko musia spĺňať títo mladí alebo maličkí žiaci? No tak my ich tu privítame. Majú v prvom rade takýto pracovný list vo forme pamätného listu, ktorý si potom berú aj so sebou. No a skúšame napríklad kreslenie postavy, potom priraďovanie logických dvojíc, počítanie do 6, geometrické tvary farby a počúvame, ako deti rozprávajú, či majú reč v poriadku, či je čistá. Dnes si prišla na zápis do prvého ročníka. Čo tu teraz musí všetko robiť? Musím si napísať meno, poštu a musím všetko dať na správne a musím mapu urobiť a geometrické tvary. Novinkou je aj príprava úvodného ročníka, ktorá slúži ako pomyselný medzistupeň medzi materskou a základnou školou. Úvodný ročník rozmýšľame otvoriť od budúceho školského roka pre detičky s narušenou komunikačnou schopnosťou. Je to trieda, kde môže byť počet od 4 žiakov do 10 žiakov. Podali sme si žiadosť na mesto a je na schválení zriaďovateľa, či daný ročník otvorí alebo nie. Čo všetko by mal tento úvodný ročník obsahovať a vlastne čo je jeho výhodou? Prečo by rodičia sa mali rozhodnúť svoje deti dať práve aj sem? Úvodný ročník je pre predškolákov, ktorí nemôžu alebo nechcú nastúpiť od budúceho školského roka do školy v tom, že je tu práca s logopédom priamo na hodine. To majú normálne predmet, individuálnu logopedickú starostlivosť každý deň a raz do mesiaca na 4 hodiny prichádza logopéd a pracuje individuálne s konkrétnym dieťaťom. Logopéd si to sám režíruje, ako a čo a spolupracuje vlastne so mnou ako špeciálnym pedagógom, ktorý v tom ročníku ako bude učiť. Budem učiť podľa koncepcie fonematického uvedomovania Elkonina. Mám s tým osobnú skúsenosť, je to veľmi dobrá skúsenosť, pozitívna a myslím si, že je to veľmi dobrá príprava dieťaťa do prvého ročníka základnej školy. Čo je podmienkou pre prijatie do úvodného ročníka? Podmienkou prijatia do úvodného ročníka je, aby dieťatko dosiahlo do 31. augusta daného roku 6 rokov. Ďalej odporúčanie od logopéda a ďalej odporúčanie z Centra poradenstva a prevencie. Dôležitou informáciou je aj to, že na prácu logopéda nadväzuje aj práca pedagóga, ktorý postupuje podľa odporúčania a trénuje s dieťaťom potrebné oblasti. Rodič je tým odbremenený od logopedického nácviku v domácom prostredí, keďže dieťa trénuje v škole. Spomínaný zápis prebiehal aj na základnej škole Eleny Maroty Šoltesovej, kde sme rovnako zisťovali, čo musia deti splniť pre prijatie do prvého ročníka. Na to slovíčko musia by som asi tak vypustila, ale my by sme boli veľmi radi, keby títo prváčikovia, keď prídu do prvého ročníka, boli hlavne emočne zrelí. To znamená, že tá centrálna nervová sústava je najdôležitejšia, aby bola pripravená na to zvládať tie stresy, ale tu ich stresy nečakajú. Čiže my vlastne overujeme to nejaké zručnosti, čo sa naučili v škôlke. Mali by poznať farby, mali by poznať geometrické tvary, mali by sa vedieť orientovať v priestore, čiže ovládať pravú, ľavú stranu hore, dole. Ďalej porovnávanie, niektorí číslice, zoradiť číselný rad napríklad. Všímame si hlavne v poslednej dobe výslovnosť, lebo tá nám robí takú neplechu, že veľa detičiek má s tým problémy. No a na záver také veľmi dôležité je pamäť. A pri tej pamäti zároveň aj sledujeme, či to dieťatko je sústredené na to, akú
úlohu dostal a či ju dokáže zvládnuť. Samozrejme je tam ešte aj taký testík, kde majú nakresliť nejakú postavičku, lebo mali by si už vedieť predstaviť, že čo ten človek, ktoré časti tela človek má, odkresliť tam nejaký domček, nejaký plot, čiže zamerať tú pozornosť na nejakú činnosť, ktorú ja mám sám urobiť. Niektoré deti dokonca recitovali básničku alebo spievali pesničky. Červené jablčko o bočku mám, červené jablčko o bočku mám. Koho rada vidím, tomu ho dám. A ja ťa, Jančko, najradšej mám. A ja ťa, Jančko, najradšej mám. Tebe to jablčko, tebe ho dám. Pár dní po zápise sme zistili u riaditeľov, ako dopadol zápis na jednotlivých školách. Tak áno, prebehol zápis do prvého ročníka, bol centrálny pre celú mestskú časť, mestskú oblasť. Na obidvoch školách prebehol v jeden deň a zapísali sme 56 predškolákov. Z toho predpoklad je, že nastúpi od 1. septembra 2025 nastúpi 49 žiakov do prvých ročníkov, čiže budeme mať 2 plnohodnotné veľké triedy. Na vašej škole je snaha otvoriť úvodný ročník. Máte bližšie informácie k tomuto? Áno, snažíme sa úvodný ročník otvoriť na našej škole, pretože máme pre vytvorené podmienky, čo sa týka pedagogického zabezpečenia a je to vlastne úvodný ročník je ročník, ktorý sa neráta do základnej dochádzky dieťaťa, to znamená, neráta sa mu do povinnej školskej dochádzky. Je to pomocný ročník, kde dieťa, ktorému bola odložená povinná školská dochádzka z nejakého dôvodu, sa nevráti naspäť do materskej školy, ale bude pokračovať v úvodnom ročníkom. Je to pomocný ročník, kde dieťa, ktorému bola odložená povinná školská dochádzka z nejakého dôvodu, sa nevráti naspäť do materskej školy, ale bude pokračovať v úvodnom ročníkom. Tento ročník je vytvorený pre deti s narušenou komunikačnou schopnosťou a samozrejme musí to byť na základe odporúčania CPPAP a takisto so súhlasom rodičov. A maximálny počet detí je od 4 do 10 v tomto úvodnom ročníku, takže dávame aj takúto ponuku pre rodičov, ktorí by sa preto rozhodli a ich dieťa splňa podmienky nastúpenia do úvodného ročníka, že budeme vlastne vytvárať aj takýto úvodný ročník. Takže to zatiaľ všetko. Bližšie informácie potom na našej webovej stránke alebo priamo u pani zástupkyne pre pristúpenie Janky Bartošovej, ktorá je vlastne kompetentná tomuto úvodnému ročníku urobiť všetky potrebné kroky. Ako dopadol zápis na vašej škole, na základnej škole Eleny Maroty Šoltésovej? Tak v úvode by som sa chcel veľmi pekne poďakovať všetkým zákonným zástupcom, ktorí sa rozhodli zapísať svoje dieťatko práve na našu školu, čo si nesmierne vážime a je to pre nás určitý aj záväzok a ocenenie našej práce. Zápisu sa zúčastnilo 68 detí. V zásade na základe prvotných informácií a informácií teda od zákonných zástupcov 6 uvažujú o tom, že ich dieťatko bude pokračovať v predprimárnom vzdelávaní, to znamená ďalej bude navštevovať materskú školu. Z toho nám vyplýva, že zostalo 62 detí, ktorí predbežne potom, ktoré informácie máme, by mali spĺňať školskú spôsobilosť a nastúpiť do prvého ročníka. Budeme v súčinnosti so zriaďovateľom hľadať riešenie možností opätovne otvoriť 3 triedy prvého ročníka, keďže aktuálne v rámci kapacít máme možnosti na zapísanie detí do 2 tried prvého ročníka, čo je maximálne 50 detí. To znamená, že v prípade, že zriaďovateľ, ktorým je mesto Krupina, odobrí požiadavku na vytvorenie 3 tried a vedenie školy nájde priestor na navýšenie kapacity, základná škola Eleny Maroty Šoltésovej otvorí v nasledujúcom roku 3 prvácké triedy. V prípade, že zriaďovateľ požiadavku zamietne alebo sa nenájde miesto, v ďalšom ročníku budú vytvorené 2 triedy s maximálnou kapacitou 50 žiakov, kde budú uprednostnené deti s trvalým pobytom v Krupine. Celkovo tak na zápis prišlo 124 predškolákov, z ktorých 111 by malo nastúpiť do povinnej školskej dochádzky.
Obvodná poľovnícka komora v Krupine každoročne organizuje kurz pre kandidátov na prvý poľovný lístok. Po niekoľkomesačnej príprave absolventi kurzu musia ako posledný krok zvládnuť skúšky a po ich úspešnom absolvovaní môžu požiadať o prvý poľovný lístok. V priestoroch základnej školy Jozefa Cigera Hronského sa stretli nádejní poľovníci, aby urobili posledný krok k ich snu stať sa poľovníkmi. Čo všetko musia kandidáti splniť, aby vlastne boli vôbec pripustení k skúške a potom v rámci skúšky, čo je potrebné splniť? Kandidáti, aby boli pripustení k záverečnej skúške na získanie prvého poľovného lístka, musia absolvovať teoretickú prípravu v rozsahu 70 hodín. Z týchto 70 hodín musia minimálne 60 hodín absolvovať. Potom je rok praktickej prípravy a k tomu majú ešte streleckú prípravu, ktorá obsahuje 2 cvičenia z brokových, 2 cvičenia z guľových zbraní a plus samotná skúška zo streleckej prípravy, vrátane prvej pomoci. Tento celý kurz trvá zhruba rok a pol. A po roku a pol, keď splnia všetky tieto podmienky, môžu byť pripustení k záverečnej skúške. Samozrejme musia mať aj splnené cvičné testy, z každého predmetu 20 úspešných testov. Na tento kurz bolo prihlásených 25 kandidátov, ale na samotnú skúšku sa dostavilo 24, jeden sa ospravedlnil z pracovných dôvodov, ale čo ma najviac teší, čím ďalej tým viac sa prihlasujú do kurzu ženy. Aj v tomto prípade máme viac žien v kurze, čo nás teda teší. Na samotný priebeh skúšky, ktorá prebieha v elektronickej forme, dohliada skúšobná komisia delegovaná Slovenskou poľovníckou komorou. Skúšobná komisia musí dozorovať na hladký priebeh týchto skúšok. Samozrejme, aby to bolo všetko v súlade so zákonom o poľovníctve a taktiež aj vlastne v zmysle skúšobného poriadku vyhlášky, ktorou sa vlastne upravuje zákon o poľovníctve. Musíme dozorovať teda, či vlastne sú uchádzači o prvý poľovný lístok vlastne pripravení a aby teda, ako som už spomínala, všetko vlastne prebiehalo v súlade. Koľko je potrebné, alebo aký je ten minimálny počet bodov alebo percent, ktorý musia získať, aby boli kandidáti úspešní? Uchádzač, aby teda úspešne absolvoval skúšku z poľovníctva, musí dosiahnuť 80% správnych odpovedí zo všetkých vlastne súborných testov a potom je tam ešte jedna podmienka, musí absolvovať 50% z jedného súborného testu. Ak kandidáti úspešne absolvujú test z poľovníctva, môžu pristúpiť k doplnkovej skúške pre držiteľov zbrojného preukazu. Ste predsedom skúšobnej komisie v rámci doplnkovej skúšky, vlastne, ktoré opravňuje úspešných kandidátov držať zbrojný preukaz. Čo všetko musí kandidátov ovládať v rámci tejto skúšky? Po úspešnom ukončení skúšky držiteľov prvých poľovných lístkov môžu pristúpiť na doplnkovú skúšku držiteľov zbrojného preukazu. Samozrejme musí preukázať vedomosti a znalosti zákona o zbraniach a strelive a všetky náležitosti, ktoré sú potrebné na držanie strelnej zbrane. V dávnej histórii bolo poľovníctvo výsadou kráľov a teda nebolo len o love, ale aj o tradíciách a etike. Rovnako aj čerství držiteľia poľovných lístkov prešli slávnostným obradom, keď ich predseda obvodnej poľovníckej komory pasoval za poľovníkov. Prepúšťame vás z učenia nášho a zaraďujeme medzi slobodných poľovníkov mene nášho patrona svätého Huberta, mene našej vrchnosti a práva nášho starodávneho. Teraz poprosím jednotlivých kandidátov, ktorých budem čítať, aby si postupne z ľavej strany prevzali jedno aj druhé vysvedčenie, odo mňa prepúšťací list, potom predstúpili pred pána predsedu, poklakli na práve koleno na kožu, kde pán predseda vás bude pasovať za poľovníkov. Práve si absolvoval skúšky z poľovníctva, ktoré ťa opravňujú držať prvý poľovný lístok. Takisto si bol úspešný aj v doplnkovej skúške k zbrojnému preukazu. Bolo to ťažké? Najprv som si myslel, že to bude ťažké, ale dalo sa to zvládnuť a doplnková skúška tiež sa dala zvládnuť.
Práve si absolvovala skúšky z poľovníctva. Čo ťa viedlo k poľovníctvu? Tak naša celá rodina je poľovnícka, tak od malička ma k tomu viedol starý otec a celé moje leto bolo vždy strávené s ním v lese a po posedoch a v hore. Tak prišiel ten čas, kedy som sa dala na to a prihlásila som sa na kurz minulý rok a tento rok som ho úspešne teda zvládla. Možno ešte stále prevláda trochu ten názor teda, že poľovníctvo je pre chlapov. Čo na to povieš ty? Ja nemyslím si, že to je iba čisto chlapská záležitosť, nakoľko je jedno, že či si chlap alebo žena, ale keď máš ten vzťah k tej prírode, tak je to dôležité ako na to pohlavie, v ktorom si sa narodilo. Prajeme novým mladým poľovníkom, aby sa držali najdôležitejšieho hesla poľovníctva, ktorým je, že poľovník sa o zver musí v prvom rade starať, zveľaďovať ju a až potom sa jej zákonným spôsobom zmocňovať, a teda loviť ju. Pythagoriáda je súťaž v riešení matematických úloh. V jedálni základnej školy Jozefa Cigera Hronského sa stretli žiaci základných škôl z nášho okresu, aby si zmerali vedomosti v matematike. Pre veľký záujem Pythagoriáda prebiehala počas 2 dní. Koľko súťažiacich sa zapojilo za tieto 2 dní do Pythagoriády? Včera sa konala Pythagoriáda 3., 4., 5. ročníka. Spolu tu bolo 70 žiakov. A zapojilo sa 9 škôl z okresu. Pythagoriáda je súťaž v matematických úlohách. Žiaci majú vyriešiť 15 úloh, na ktoré majú stanovený čas 60 minút. V prípade, že žiak odovzdá skôr a má zvládnutých 10 príkladov, ktoré sú správne, tak získava samozrejme aj bonifikáciu za čas. Práve tento fakt je na Pythagoriáde zaujímavý, keďže väčšina olympiád je založená čisto na správnosti odpovedí. V Pythagoriáde je výhodou byť aj rýchly. Odovzdal si úplne ako prvý Pythagoriádu. Bolo to také ľahké? Celkom aj hej. Čakal som, že tam skôr budú také ťažšie príklady. Celkom ľahké to bolo. A ktorý príklad ťa najviac potrápil? Vedel by si možno povedať tak skrátke, že o čom bol? Mňa najviac potrápil taký príklad úplne posledný, ktorý som zistil, že mám aj zle, lebo som miesto 6 napísal 8, ale tak bol o desatinných číslach. Mal som zaokrúhľovať na desatiny. Bolo to dostatočne ťažké. A ktorá úloha, ak by si nám vedela skrátke povedať, ťa najviac zaskočila alebo najviac potrápila? Podľa mňa 11 so štvorčekmi. A čo ste mali robiť s tými štvorčekmi? Vypočítať ich, koľko môžeš z papiera nastrihať. Pythagoriáda v kategóriách 3., 4. a 5. ročníka nie je postupová súťaž. V kategórii 6., 7. a 8. najlepší matematici postupujú priamo do celoslovenského kola, kam sa však z nášho okresu doteraz prebojovalo len minimum žiakov, keďže ich prečia školy zamerané na matematiku. Výsledky Pythagoriády boli nasledovné. V kategórii 6. na 3. mieste skončila Katarína Rabčanová s počtom bodov 19. S počtom bodov 20 si 2. miesto odniesol Matej Filip a najviac bodov získala Tatiana Debnárová z Obzovíka. V kategórii 7 nebol ani jeden úspešný riešiteľ a teda nikto nevyriešil správne aspoň 10 úloh. No a v kategórii 8 boli 2 úspešní riešitelia, ktorí mali zhodný počet správne vyriešených úloh, ale aj rovnaké plusové body za čas. Jednou z nich bola Edita Petrášová zo základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej a druhým bol Filip Majtán zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského. Všetkým úspešným riešiteľom gratulujeme. Dobre, poď. Béčko krupinských stolných tenistov odohralo posledný domáci dvojzápas 3. ligy. Čakali ich ťažký súper z vrchu tabuľky. Do obeda privítali prvé Podlavice a po obede 4. Lučatín. Krupinčanom patrila pred zápasom druhá priečka v tabuľke a tak sa diváci mohli tešiť na zápas medzi prvým a druhým mužstvom tabuľky.
Domáci však zápas nerozohrali dobre, keď súperom z Podlavíc podľahli v oboch štvorách 0-3 a 2-3 a od začiatku museli doťahovať stratu 2 bodov. V prvom kole dvojhier sa hneď podarilo Krupinčanom vyrovnať, keď Martin Balko porazil Železníka ľahko 3-0. Náročnejší zápas mal domáci Tomášovic proti Slabejovi, keď prehral hneď prvý set. V tom druhom dokázal vyhrať, no tretí set opäť prehral. Tomáš však potom dokázal vyrovnať na 2-2 a v 5. sete nedal súperovi šancu a vyhral ho pomerom 11-3. Stav zápasu tak bol 2-2. Potom však Tóth so Slováčikom svoje zápasy prehrali. V druhom kole dvojhier nastúpil ako prvý Tomášovic proti Železníkovi. Krupinčan dokázal svoj zápas priviesť do víťazného koncu 3-1. Rovnakým výsledkom Slováčik porazil Slabeja. Tóth prehral so Žaloudekom, ale Balko porazil Štrbíka a stav po druhom kole dvojhier bol vyrovnaný 5-5. V poslednom kole tak išlo o všetko. Domáci najprv prehrali, keď Slováčik nestačil na Železníka. Stav však okamžite vyrovnal Tóth, keď porazil Slabeja. Pred poslednými dvojhrami tak bol stav 6-6. Domáci Balko s Tomášovicom však nezvládli svoje zápasy a Krupinčania tak prehrali s prvým tímom tabuľky najtesnejším rozdielom 6-8. V poobednejšom zápase domáci Krupinčania dokázali zdolať Lučatín hladko 9-5. Krupinské Béčko čaká ešte posledné kolo, keď vycestujú do Podbrezovej a Revúcej. Naše Béčko však má postup do druhej ligy istý, keďže postupujú prvé 3 tímy a náš tím už nikto nemôže predbehnúť. Práve ste odohrali ďalší dvojzápas do obeda s Podlavicami, s prvými, po obede s Lučatínom. Do obeda ste prehrali, nakoľko ste chceli vyhrať ten zápas? A nakoľko možno ťa to mrzí, že teda boj o to prvé miesto ste prehrali? Tak mohli sme v pohode vyhrať ten zápas. Rozhodol, myslím si, že hneď na začiatku štvorha, ktorú sme prehrali. Takže hneď na začiatku sme prehrávali 2-0, čož bolo dosť ťažké proti takému dobrému týmu doťahovať. A no čo, už nedá sa nič robiť, ale postup máme, takže myslím, že v pohode. Teraz po obede víťazstvo 9-5. Ako by si zhodnotil tento zápas? Tak dobre sme začali, dôležito sme vyhrali obidve štvorhry a už to potom išlo v pohode, každý si odohral, čo sme potrebovali. Krupinské Béčko prišli povzbudiť aj spoluhráči z prvého tímu. Čo vravíte na to, že Krupinské Béčko postupuje do druhej ligy? Aké sú tam podľa teba šance? Tak akože je to veľký úspech, keďže máme Ačko v prvej lige a Béčko budeme mať v druhej lige. A šance sú tam, keďže tá súťaž je slabšia po rozdelení, tak sú podľa mňa také reálne, že v prvej polke sa určite budú držať chlapci. V Krupine sa po postupe B tímu budúcu sezónu bude hrať prvá a druhá liga, čo svedčí o tom, že stolní tenisti hrajú jednoznačne najvyššiu tímovú súťaž v našom meste. Na ihrisku pri základnej škole Eleny Maroty Šoltésovej sa konalo okresné kolo v minifutbale chlapcov. Mužstvá zo základných škôl v našom okrese sa stretli, aby si zmerali sily a zistili, ktorá škola bude reprezentovať náš okres v regionálnom kole. Dnes organizujete okresné kolo v malom futbale. Koľko je tímov a aký je herný systém turnaja? Tak dnešného okresného kola v minifutbale vlastne žiakov 2012 a mladší sa zúčastnil 5 škôl z okresu Krupina, takže tým pádom systém bol jednoznačný, že bude hrať každý s každým, no a už vlastne na základe počtu bodov a po prípade, ak by bol rovnaký počet bodov, tak možno aj skóre bude rozhodovať, lebo vyzerá to tak, že môže to byť aj takéto kritérium, sa určí vlastne konečné poradie. Podľa herného systému bolo na pláne 10 zápasov. Na začiatku sa odohral tesný zápas medzi Hornou školou a Sebechlebami, ktorí dokázali krupinskí chlapci strhnúť na svoju stranu a zvíťazili v ňom 4-3. Neskôr základná škola Eleny Maroty Šoltésovej rozstrieľala Hontianske Moravce 10-0. Diváci mohli vidieť pekné akcie. Jednou z nich bola aj táto golová akcia chlapcov z Obzovíka, keď po peknom centri jeden z hráčov upratal hlavou loptu do bránky a ešte aj zatancoval oslavný tanec. Postupne sa ukázalo, že favoritmi na víťazstvo sú krupinské školy. A kto teda je zatiaľ najväčším favoritom, alebo ktoré dva týmy sú tým najväčším favoritom? Tak vyzerá, že jednoznačne je to domáce základná škola Eleny Maroty Šoltésovej,
Takisto naša základná škola zatiaľ vyhrala všetky zápasy a v podstate posledné také vylosovanie, že posledný zájomný zápas bude vlastne toto derby krupinské, takže tam sa rozhodne, ale keď tak sledujem ten turnaj, tak mali by mať navrch žiaci MŠ, ale lopta je guľatá, uvidíme. Rozhodujúci zápas zvládli lepšie chlapci zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského, ktorí si tak odniesli víťazstvo pred základnou školou Eleny Maroty Šoltésovej a Sebechlebami. 4. miesto obsadil Bzovík a 5. miesto bez výhry obsadili Hontianske Moravce. Víťazom gratulujeme a držíme im palce v ďalšom kole. Ešte tu máme jednu pozvánku. Mesto Krupina, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov a Únia vojnových veteránov vás pozýva pri príležitosti oslav 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny a víťazstva nad fašizmom na slávnostný akt kladenia vencov spojený so spomienkou na hrdinov druhej svetovej vojny dňa 7. mája 2025 o 10. hodine v parku Andreja Sládkoviča. Zároveň mesto Krupina a primátor mesta pozývajú obyvateľov mesta na vatru na Vartovke tiež 7. mája o 19. hodine. Odo mňa je to všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.